Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vás vítam pri návode na takýto krásny kvietok. Ukážem vám, ako som ho háčkovala. Je krásne veľký, použila som tieto mini klopka Funny Mini od Gründo. Takto krásne vyzerá. Toto je klopko, ktoré som použila žlté a potom aj toto rúžové. Ukážem vám samozrejme ešte aj etikety. Je to teda z tejto priade, z tých malých klbiek. No a ukážem vám, ako som postupovala, čo budete potrebovať na takýto krásny kvietok. Takže priadza. Pozrieme si zloženie a aj využitie, teda hrúbku ihlic. 15 gramov, 18 metrov na mini klopko, na 5-ky, 6-ky ihlice háčiky, použijem 6-ku, 100% akryl, no a týchto klobiek bolo v balení viacero. Začneme s ružovou. Urobím si magický kruh, dám si na otvorenú dlaň priadzu, pomedzi ukazovák a prostredník vytiahnem priadzu. Vyberiem prsty, mám tu teraz jednu slučku a kruh. Teraz spravím reťazku. Rozmotám. Dá sa to samozrejme nastavovať. No a urobím 12 krátkych stĺpikov do kruhu. Tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, trošku si to už utiahnem, tu sa mi to trošku zamotáva, rozmotám si to, aby sa mi neotrhla tá priedza. Urobím to znova. Takže tu mám 12 krátkych stĺpikov. Teraz si utiahnem ten magický kruh a uzavriem to pevným okom. Máme stred hotový. Teraz si túto priadzu skrátim. Vytiahnem háčik z tejto slučky. Prevlečiem. A stred kvietku je hotový. Teraz si vymením priadzu a budem pokračovať žltou. Začnem tu, v prvom očku, ktoré som tu háčkovala. Vtiahnem si zozadu priadzu. Urobím 3 reťazkové očka, nahodím. A idem do toho istého očka, vytiahnem si priadzu. Mám tu 2 slučky, prevliekam cez obidve a urobím ešte raz to isté. Opäť cez 2, nahodím a ešte tretíkrát cez 2 prevlečiem. Teraz mám na háčiku takto 4 slučky, 4 očka. Prvé bolo z reťazky a 3 zo stĺpikov. Teraz idem do ďalšieho očka, vytiahnem priadzu a opäť idem cez 2. Nahodím, zapichnem, vytiahnem a cez 2 háčkujem. Už ich mám 6. A teraz mám 7 očiek. To prvé je teda z reťazky a potom zo 6 stĺpikov. Boli 3 a 3.
Teraz to celé prevlečiem a urobím 3 reťazkové očká. Teraz to spojím s ďalším očkom. Tu urobím pevné oko a mám hotový jeden lístoček kvietku. Zozadu ho trošku takto zvlním, aby bol takýto objemný a plastický. Budem pokračovať. Opäť 3 reťazkové očká. Tu dole budeme opäť pokračovať. Nahodím a idem do prvého očka, do toho istého, ktoré tam mám. A háčkujem dlhý stĺpik v polovici, tak toho prepletiem. Teraz idem do ďalšieho očka. Treba si to ponaťahovať, aby vám očko sa nestratilo. Čiže nahodím, idem do ďalšieho očka a idem. Nahodím, prevlečiem a cez dve zháčkujem. Čiže ostatné mi očka ostávajú na háčiku. Opäť mám plný háčik, 7 očiek zháčkujem a urobím 3 reťazkové očká. Spojím to reťazkou s ďalším očkom a tu budem pokračovať. Tretí stĺpik do vedľajšieho očka, ďalšie 3 dlhé stĺpiky. Teraz je tu 7 slučiek, zháčkujem, urobím 3 reťazkové očka a pripevním do ďalšieho očka takto pevným okom. No a teraz už mám v podstate polovicu lístočkov hotových, budú celkovo 3. Budem pokračovať. Tri reťazkové očka kvôli výške, do toho istého očka nahodím a prevlečiem. 4 očka mám po 3 stĺpikoch, do ďalšieho očka prídu ďalšie 3 stĺpiky. Teraz mám 7 očiek, prevlečiem. 3 reťazkové očka a spojím dole pevným okom ďalší lístoček. Zvlníme a máme hotový. 3 reťazkové očka a teraz do toho istého očka prídu stĺpiky. Ďalšie očko a 3 stĺpiky. 7 očiek zháčkujeme, 3 reťazkové očka, upevním pevným okom, lístoček zvlním a tu máme ešte priestor na jedno ďalšie doplnenie lístočkov. Tri stĺpiky a do ďalšieho očka posledného prídu ďalšie 3 stĺpiky. Tak a sme v očku, kde som začínala. Priadu môžem skrátiť. Vytiahnem, utiahnem a kvieteček je hotový. Tieto konce zauzlím, tieto, ktoré sú rovnakej farby spolu.
Teraz to budeme teda aj upevnené, rovnako tak aj žlté. A tu je hotový žltý kvietok. Je to vlastne v opačných farbách ako ten prvý, ktorý ste videli. Dúfam, že sa vám návod páčil. Ak áno, nezabudnite mi pridať váš like, prihlásiť sa na odber a nezabudnite na zvonček. Ahojte na budúce.